Na tretí deň našej cesty po USA sme sa vybrali na jeden z najtežších jednodňových tripov v Národnom parku Yosemite, výstup na Half Dome. Baby, when I saw your smile, I knew that very soon I'd get to know ya. And maybe in a matter of time you would let me hold ya. Just you and me, come back, we plan a little adventure. We take some time, take it slow, explore all over Jamaica. I love you, baby, it's just you and me. Spending some time on a little adventure. We take our time, we're taking it slow, exploring Mother Nature. To, že treba mať vopred schválený permit na výstup na vrchol Half Dome, sme ani nevedeli. Našťastie nás ranger pustil. Zatiaľ to pôjde záverečný úsek našej cesty na vrchol. Bol som prekvapený, ako silovo a technicky bol náročný záverečný výstup na vrchol. Tonka dobre zhodnotila svoje sily a radšej ma počkala pod lanami. I love you baby, it's just you and me. Spending some time on a little adventure. To, že sme neskoro vyrazili na túru až o 10. ráno, mi umožnilo byť na vrchole sa. Ako tak rozjímam, všimol som si, že v vedľajšej stene Half Dome sú horolezci. Ale som pobudol asi 15 minút. Stretol som ešte ruský pár, ktorý vyšiel za mňou a vybral som sám dole. Bol som prekvapený, že ľudia, ktorých som míňal cestou hore, ešte stále zastupovali dole. Tak som ich minul ešte cestou dole. Naspäť nás ešte čakal 13-kilometrový zostup a len 3 hodiny svetla. Tak sme si museli špínať. Vodopady Bernard Fall sa nám podarilo zostúpiť ešte za Šera a záver cesty sme zašli. Šero, ale poďte si to prisať. Kde si moja dušička? Také tme. A nevidím. Takže, dobrodošli. Ja som ožiarená, ale ja sa nebojím. No, ideme v hlbokom lese, kde sú len sekoje, alebo čo to tu ani nevidím. Tak, tu žije len puma, medveď černý, štrkače, škorpióny, černé zovy, akože z nebezpečného hmyzu. Čo to ešte také? Kojoty. A turisti. Takí, čo dali Half Dome, vyliezli na výšku 2700 metrov z nejakých 1200. Prešli sme 26 km. A máme kautu už na svojom posledný 300 metrov. Tú noc sme prespali v aute, ráno sme pokračovali ďalej cez Yosemite do útulia smrti.
No a na záver vám prikladám mapku našej cesty. Life is one big adventure. The planted the seeds, we're watching them grow.